14 rokov, ty kokos. Proste pohorím na takejto kravine. Tak, milý Oliverko, milý Sámko, ste tu 3 mesiace. A preto už asi týždeň, aby som to vysvetlil, vás dusím, že ste mali prúser vo vysielaní, že vám hrozí obrovská pokuta za 17 000. Tak preto som si pre vás pripravil tento príjemný prank, aby ste pochopili, že to nebude vo veľkom štýle, vo vašom štýle, ale v mojom štýle. Dneska sa riešil právnik. Hej. A čo? Vaše vysielanie. A čo? Povedz. No neviem. Čo povedal? No neviem, to stále ešte v štádiu, že riešia to, že čo vlastne, lebo že hrozí tam, že je vysoká pokuta. Právne mi odpísal, že on to posunul na niekoho iného, že bude to riešiť. Čekaj, pas. Mám sa bať? Není tam povedané semeno, je tam semienko, to môže byť dvojzmysel. Deti to nepochopia, ten vtip. No, akože vážne, akože ak s tým bude problém, ja určite akože aj nejakých, keď tak neviem, či celú to oni budú vyznať, ale nejakých možno svojich právnikov alebo niečo, lebo naozaj, ja som myslel semienko, čo sa dáva do neho, povedzme, semienko, čo sa dáva, je to v Číne, sa dá objednať semienko, ktoré normálne akože si zasadíš do úst. Dnes sa vás pýtame na Facebooku Európy 2, aký najlepší vtip poznáš? Viac ľudí sem píšu svoje vtipy, lenže ja mám taký trošku problém. No, Oliver má taký problém, že jeho rozosmejú iba fakt, že možno 10% vtipov, ktoré mu poviem, alebo ktoré mu prečítame. Tak Jakub píše vtip, jeho obľúbený. Malá Katka sa pýta mamičky. Mami, ako sa robia bábetka? Po chvíľke uvažovania matka odpovie. No vieš, Katka, a otecko dá mamičke vzácne semienko, z ktorého jej v brúšku narastie bábetko. A ona sa pýta, a to semienko musíš prehltnúť? A ona, no len keď chcem nové topánky. Dobre. Už si skončili, môžem? Skončili? Ja som ti povedal, že ideš na toto. Čauko. My sme tu boli za 20 minút, ale som nevedel, že to mi povedal. Už máme na teba čakaj. No neviem, chlapci, že ako začať, lebo... Doteraz som sedel s právnikom a... Najhoršie je to, že rád je môže prísť o licenciu, len kvôli tomu, že tam hrozí 17 000 pokuta. A neviem, jak vám to mám povedať, ty kokos, ale za 11 rokov ja som tu fakt nezažil, ty kokos, akože horší prúser. A na rovinu poviem, že kvôli tomu vášmu prúseru a kvôli vašim vtipom, čo si môžete prečítať ten prepis, tak ja k 31.12. končím. Neviem, či to je tak aj zosobniť. Ktorá mi si vážne? Smrteľne vážne. Takže neviem absolútne, že čo mám spraviť teraz. Lebo... No? Smrý. Generál mi posiela. Že sa to máš prísť za ním ešte. Hej. Dneska ma tam dusili, vysvetloval som ty kokos, každý ten vtip, jak taký úplný idiot. Jak totálny idiot, ty kokos. A dokonca si vytiahli video, jak sa my o tom bavíme a pozeral tam na mňa, ty kokos, jak na úplného tupca, že ja tam vysvetlujem, že čo je semeno a čo je semienko a ja som... Lebo absolútne netuším, že čo mám teraz spraviť. Ale si akože ja to platím nebudem, to vám poviem na rovinu. Dneska ani nejdete do vysielania, proste tu vám posiela generálny, že máte toto podpísať. Jeden aj druhý, akože... Ja neviem, čo mám tomu. Za 11 rokov, ty kokos. Proste, pohorím na takejto kravine. Aby si ty neskončil ako zbytočne, ako nejaký pohoršený, alebo niečo. 11 rokov.
Dobre, ty si mal dneska stretnutie s právnikom, hej? Hej. Vysvetlujem mu tam, že kokos, čo je semienko, čo je semeno, lebo ty kokos pozeral na mňa, že či som drbý, že asi vyrábam jogu. Nič, ja vás poprosím, budem to podpísať. Ja hovorím, ja to platí nebudem. Ideme to riešiť teda nejak normálne, negracionálne, hej? Poďme to riešiť racionálne, takže kur... 8,5 tisíca každý. Ja skúsim vybaviť nejakého... Ja som prišiel o robotu. Ja 31.12. akože si môžem doma buchnúť šampanské, šťastný nový rok, koľko sparadne mám za sebou vybavené. No dobre. Takže čo, nechcete to podpísať? No, to je pravda, lebo mne toho teraz zberám na... Nestíham ani toto si prečítať, ani toto ani... Počkaj, toto podpísal teraz určite, ja nebudem. Ja si to najprv musím prečítať, prejdem si to s právnikom. Toto podpísal teraz nebudem. Jeden nechceš to podpísať. Ja to podpísal. Ja neviem, čo ty je smiešne teraz. Ale povedz, prečo to nechceš podpísať, Tomáš, prečo to nechceš podpísať? Akože ja to mám platiť za vás? Nie. Počúvaj, fakt. To sme vôbec nepovedali, máme toho. Čo je to? Je to normálna výpoveď, toto už ani nemusíš riešiť, tak si dobrá CDčko, môžeš to počúvať doma, dokola, môžeme sa smiať na tých tipoch. Ja som prišiel, práce som dneska podpisoval. Ja 31.12. proste končím, ja som nemal na výber. Ja som prišiel o vianočné prémie, ja som prišiel o prácu, ja som prišiel úplne komplet za 11 rokov. Ako som sa k tomu postavil, že vás bod príjmam a dávam si slučku na krk, tak presne v troch mesiacoch mi niekto povie, že kamarát, ďakujem, asi si to nezvládol. Nie, že asi, ale určite. Dobre, a teraz to dávaš na pozornosť nám? A komu to mám dávať za linu? Ja som tam dával takéto vtipy, čak si to dobre, čítaj. Vtipy si ber na seba ja spravím všetko preto, aby teba nevyhodili. Nech sa páči. Akože mám to ja zaplatiť, dneska mi povedal, keď to nepodpíšeš, bude to platiť ja. Nie. Takže to nechceš podpísať. Nie, to nehovorím, ja to podpíšem. Ja to podpíšem a musím si... Kedy tak to podpíš? To znamená, že dneska idem do vysielania, hej? Ne, končíte, týmto to podpíšeš a sme skončili. Čiže nebudeš to dneska podpísovať? Môžem to dneska podpísať, dajme ešte čas. Nie, ja to potrebujem teraz podpísať. Takže není si akože ochotný. Není si ochotný, mám zavolať akože generálne, lebo chcete sa s ním baviť? Ja sa s ním budem baviť. Keď ste ani ochotný, tak môžete zatiaľ. Ja nechcem, aby si ty prišiel o prácu, možná veš? Môžem to dať dať. Ja som vedel? Nevedel. A ja, ty si som vedel? Nevedel som to. Zakývaj. To nevysielam. Ľuboš, počúvaj ma sem. Za celý môj 20-ročný život som nevedel lepší herecký výkon a lepší prejú. Musím sa ale takto skloniť. Môžeme to rozprávať na kameru? Ej, môžem to rozprávať. Poď sem, poď sem. Trháme vykovať. Keď som prišiel a Luboš sa začal triás a toto všetko, že príde o prácu, mne normálne hrám. Nie, to bolo v poriadku, ale mne prišlo ľúto, že Luboš, že... O Lubošovi hovorím, že Luboš, že príde o prácu kvôli nám a najlepšie je to, že my sme sa snažili vždy niekoho dostať, niekoho vyprankovať, urobiť na niekoho niečo, čo ten človek nečaká a teraz ho dostal nám. A počúvajte, mne je to fakt, že zle. Tak to sa trasím. Mne je to fakt, že zle, akože. Tak sa ideme ukľudniť a počúvajte nás od 16. do 19. Proste počúvajte nás a my si musíme niečo vymyslieť a odplatiť to tým ľuďom. No, musíme. Lenže s takýmito vecami sa nesranduje, to na tom najlepšie.